Ahoj, vítam ťa v mojom novom a asi najdôležitejšom videu. Bude sa týkať kopírovania a za chvíľočku vám ukážem, ako by to mohlo dopadnúť. Každopádne vítam nových členov, veľmi sa teším, že tento kanál pomalinky rastie a aj tie zhliadnutia idú pomaličky hore. Každý deň sa snažím vám sem dať nejaký šortík, každopádne viac si nájdeš aj na mojom TikToku. Ale poďme hneď na to. Dneska som vám práve na tom TikToku dával tohto môjho ťažiara, ako si išiel v premarkete hore, myslím, že okolo 10%, a ako je veľmi dôležité si preverovať nejaké veci a súvislosti s tým, čo nakúpiš. Predstav si, že by si pozrel si ráno video, ktoré som točil, bolo ešte v premarkete, bol tam 10% plus a ty sa ho rozhodneš nakúpiť. Kúpil by si ho tu, ako sa ti otvorí trh, a pozri, kde by si skončil za 2,5 hodiny. Víš, aký tam bol pokles, ako to všade aj v tých videách hovorím, aj píšem po tie videá červeným. Vždy si spravte analýzu a pozrite sa, či do toho risku môžete ísť. Tieto firmy ako títo ťažiari, aj Coinbase, oni vlastne kopírujú cestu Bitcoinu a ako vidíš, Bitcoin síce ide si pekne hore za posledný mesiac, nádherné zhodnotenie, ale dneska ako je tu plus, ale tunak je ten VQ, tunak dajme tomu bol Iris v pluse a tunak už zareagoval mínusom. Už sa trošku zdvíha Bitcoin nejakým spôsobom a znova pozrieme si Iris a už tu je aj nejaký ten zdvih a pomalinky sa odráža. Ale to chcem tým povedať, aj to, teda čo všade píšem, vždy daj si pre a proti, či chceš, aby ti to portfólio nejakým spôsobom lietalo. Áno, tá firma má obrovský potenciál, vidíš, že sme tu, môžeme byť tu niekde, to sú násobné zhodnotenia tých firiem a verím, že tento rok je rok Bitcoinu a aj nejakým halvingom, voľbami, ako to stále hovorím, aj schváleným ETF-kom a prelievaním peniazy do toho ETF-ka by tieto firmy mali ísť hore. Dneska má Iris v noci výsledky, takže uvidíme, buď nám to vystrelí, ako náhle budú dobré výsledky, ľudia to uvidia, veľmi radi nakúpia a podporia tú firmu, tým pádom vystrelíme. Ako náhle budú zlé výsledky, tak padneme. Dúfam, že je každý s tým nejak uzrozumený, kto to nakúpil, aj ste mi písali, a to ma akože teší, že ste nakupovali teda spolu so mnou, dúfam, že ste si pozreli nejakú tú analýzu a písali ste mi, že ste už 20-30% v pluse. To ma naozaj teší, ale každý je rád, keď to stúpa, ale naopak, keď to bude klesať, uvidíme, koľko ľudí to zvládne a či odpredá, neodpredá. Ja tú firmu chcem držať dlhodobejšie. Není to v rámci dní, je to v rámci mesiacov, lebo verím, že aj po halvingu nejakým spôsobom stúpneme, potom možno bude nejaká korekcia, aj ideálny čas na nákup a predpokladám, že takto 3/4 roka, možno na začiatku januára by to mohlo byť na svojich maximách. Uvidíme. Hovorím, sú to len moje nejaké dohady, čo som si popozeral, zanalizoval. Či to tak bude, nebude. Každopádne do týchto firiem, ako je Iris, ako je Coinbase, čo som včera nakúpil, tak odporúčam dávať, aj keď teda chceš tam dať nejaké peniaze, odporúčam tam dať menšie sumy, menšie percentá zo svojho portfólia. Ako náhle tam dáš peniaze, ktoré budeš v budúcnosti potrebovať, alebo niečo sa ti, nedaj Bože, stane a tá firma bude v poklese 60% minus a budeš musieť odpredať, tak budeš mať naozaj veľký minus. Čiže na toto naozaj bacha. Skôr by som si pozrel, keď už teda chceš investovať, nejaké tie rozumnejšie firmy. Altriu, tá je super cene, $40 na akciu, máš tam peknú dividendu, beta žiadna, 0,68, to znamená, že ti voči SAP 500 bude minimálne kolísať, respektíve keď SAP 500 pôjde dole, tak pôjde dole aj Altria, ale podstatne pomalšie a nespraví ti to nejaký bordel v tom portfóliu. Ďalej, čo to máme také CVS-ko, to som vám aj ukazoval, tam som to ja nakupoval tiež. Tu mi to vyklesalo, ale vidíš, že sú hore, sú stále pod svojou, alebo teda jemne pod svojou vnútornou hodnotou a
tam je predpoklad, alebo teda nejaký náraz až na nejakých 90 eur za akciu, takže táto by mohla ísť vyššie, mohla by vystreliť, boli pekne vyklesaní, ale hovorím, sú to len dohady, tam môže sa stať hociaká vec a tie firmy popadajú, znova budú v poklesoch, ale týchto veľkých by som sa nejakým spôsobom nebal, skôr by som ich vtedy nakupoval. Ďalej no to máme ten Iris, Match Group, tu máme takú rastovejšiu firmu, ale bude podstatne menej lietať ako títo ťažiari, tak aj to by som možno nejakým spôsobom odporúčal. Aj viem, že ste kupovali niektorí a písali ste mi, čo sa z toho teším. Realty Income, toto by som odporúčil nakúpiť. Samozrejme, správ si tú analýzu, nie som finančný poradca, ale tá firma je v poklese. Nedávno ja som vám dával video, že boli informácie o tom, že sa jemne zvýšila inflácia a stále neznížili úrokové sadzby. Takže tieto firmy sú na to veľmi háklivé, tieto REITy ako Vici, Realty Income a VPčko. Ďalej Vici nám pekne vyklesala, to som vám dával video, to som vám dokonca aj odporúčil kúpiť. Víš, že pekne vyklesala, tu som ju niekde nakupoval a už sa pomalinky štverá hore. Kúpil som tam, malinko som mal v koláčoch, ale 11,5 akcií som kúpil ručne, myslím včera či prevčerom. Každopádne toto je veľmi kvalitná spoločnosť. Vidíš, že beta tam už je trošku vyššie, ale všetko pod 1 je v pohode. EPS už je plusové. Dividendový výnos 5,68% ročne a dividendu zvyšujú, takže to je za mňa veľmi kvalitná spoločnosť. Páči sa mi, že majú svoje portfólio rozložené v Las Vegas, majú tam svoje pozemky, svoje budovy a každý vieme, že Las Vegas je biznis, ktorý len tak nezmizne, plus sa teraz spustili aj do nejakých zábavných parkov a takýchto vecí, takže to je, odporúčam si ju pozrieť tú firmu, naštudovať a prípadne dokúpiť pod 30 eur je veľmi slušná cena za akciu. Alebo také VPčko, to je ďalší rate, ako som povedal, sú hákliví na tie stále rovnaké, alebo teda možno aj zvyšujúce sa úrokové sadzby, nedaj Bože, zvýšia. Zatiaľ ich držia na tej istej úrovni, ale verím, že do budúcna klesnú a s tým by tieto firmy mali ísť nejakým spôsobom hore a vidíš, aká je vyklesaná. Ja som tu v mínuse 10,5%, minus 50 eur. Takže to by som možno tiež odporúčal kúpiť. Je to kvalitná, obrovská spoločnosť, to je jeden z najväčších REITov na svete. A tak no, každopádne tieto firmy, ktoré vám dávam, tieto moje veľké špekulácie, dá sa povedať, a sú viazané na Bitcoin, tie ti budú naozaj lietať, kľudne sa zajtra môžeme zobudiť, teda ja to budem asi sledovať v noci, ale môžeme sa zobudiť do takého rána, že Iris bude v mínuse a aj Coinbase bude v mínuse, teda v tých našich pozíciách. Tak ak si na to pripravený, ak vieš do toho ísť, ak to sú peniaze, o ktoré môžeš prísť, alebo respektíve môžeš ich tam držať dlhšie, kým znova naberú tie firmy na sile a pôjdu možno ešte vyššie, lebo majú tie firmy potenciál. Môžeme si v ďalšom videu povedať tak nejaké zhrnutie, prečo som vlastne sa rozhodol pre Coinbase a prečo pre Iris, nejaké pre a proti. Ak by si chcel, kľudne to napíš do komentu, alebo čokoľvek napíš do komentu, ak by si chcel nejaké nové video, nejaký nový nápad, kľudne ho spracujem nejakým spôsobom. Ale teda týmto videom som chcel hlavne povedať, ak chceš kopírovať nielen mňa, hoci koho iného, kto dáva verejne svoje portfólio von a ukazuje ti nákupy alebo predaje, ty nevieš, kedy ja sa rozhodnem ten Coinbase predaj. Možno teraz uvidím nejaký pokles alebo niečo sa stane s Bitcoinom, že to sledujem a náhodou padne a odpredám ho. Ja ešte dajme tomu budem v nejakom pluse. Ty nebudeš vedieť a ráno sa zobudíš do obrovského mínusu. Alebo to dám rýchlo na TikTok alebo na YouTube alebo do nejakého shortu, nevšimneš si to a budeš v mínuse. Takže fakt opatrne s tým, keď kopíruješ, keď chceš kopírovať, vždy hovorím, inšpiruj sa, ja sa tiež inšpirujem veľa vecami, aj veľa ľuďmi, ale vždy, keď tú firmu idem nakúpiť, tak pri nej sedím niekoľko hodín a snažím sa ju zanalizovať. Všetky tie veci, ktoré sú okolo toho, všetky grafy, všetky nové správy, staré správy, ako reagovali na trh volakedy a všetko okolo toho. Takže verím tomu, že som ti týmto videom niečo dal
kľudne mi napíš tu alebo na TikToku, veľmi rád odpoviem. Aj mi veľa ľudí píše a teda veľmi sa z toho teším, že sa vám môj kanál a moja práca, alebo teda to, čo robím, čo vám tu ukazujem, páči a verím, že som pár ľudí neže presvedčil, ale možno motivoval k investovaniu. Ja som tomu sám neveril ako dieťa 90. rokov, aj som to hovoril v pár videách, ale teda uveril som a vidíš, že toto je moja cesta. Začal som, kedy to je 10. mesiac a takto si vlastne idem, čo sa týka akciových trhov. Lebo som investoval aj inde, čo sa týka nejakých nehnuteľností a firiem a do samého seba a komodít ako zlato. A to si dáme potom prvú nedelu v nasledujúcom mesiaci, také celkové zhodnotenie a tam vlastne uvidíš celý môj mesiac. OK, toto bolo také rýchle video. Máme 18:21, trhy sú ešte otvorené. Držte palce, čo bude dneska s Coinbaseom aj s Irisom. Verím, že sa ráno nezobudíme do červených čísel, ale budú tam pekné zelené. Dobre, majte sa ešte pekne, pekný večer. Čaute.